Jo, čaute všetci, moje meno je Selassie a dnes keď som mnou Betka. Betka. A ako sa máš, Betka? Dobre. Máš sa dobre? Tak som rád, že sa máš dobre. Prečo sa tak tváriš? Keďže sú tie Vianoce a všetci si chcete doma zdobiť vaše príbytky niečím krásnym a možno niektorí z vás nemajú na to peniaze alebo sa im to dá zbytočné, rozhodli sme sa vám dneska ukázať 5 jednoduchých, krásnych a ľahkých DIY ozdôb vianočných. Žebetka. Áno. Ozdôb vianočných. Takže máme tu na stole 1 355 000 vecí, ktoré budeme používať na naše DIY. Najprv ale vytasím tento limitovaný Lenovo Selassie notebook. Ešte stále je v predaji. Chod na menamelegion.sk a kúp ho. Tieto DIY sme nevymysleli. Zobral som ich z dvoch videí a ideme ich teda urobiť aj my a vyskúšame tak naše schopnosti a vlastne či sa nám to vôbec podarí spraviť také nejaké DIY. Vlastne sme to ukradli z iných videí a teraz to ideme vydávať za naše. Presne tak. Tak, Betka, čo budeme potrebovať na naše prvé DIY? Štetec, žiarovky, môžu byť ľubovoľnej veľkosti, ale lepšie sú malé. Trblietky, podľa toho, do akej farby si chcete zladiť dekorácie na strome, nejaké špagátiky, ale bydlo. My tu máme takéto špicaté žárovečky a kúpil som glittery v Pepku asi za eurko 30 a máme tu rôzne farby zaujímavé. V tomto videu ide o úplne jednoduchú vec. Namažeme lepidlo na žiarovku a potom tú žiarovku posypeme trblietkami podľa vlastného výberu. Čo to nejde, prečo? Tak už by to malo ísť. Dobre, oblepuj, takto. Oblepuj, takto ti to tu naoblepím. Môžeš to poriadne rozotrieť. A akú chceš farbu trblietok? Bielu. Bielu? Áno. Ja si zoberiem zelenú a zlatú. Betka má so sebou modrú a bielu. Daj mi lepidlo trošku, Betka. Don't. Krásny, vianočný DIY čas. Zatiaľ ma to inak celkom baví. Sice to robíme asi 2 minúty. Ježiš, to budú všade, tu budú trblietky, Betka. Ty si ty. Jej, to bude aké krásne, Betka, to budú najkrajšie vianočné ozdoby, aké budeme mať štúdiu. Hej, keď to môže byť po obývačke. Robte to na niečom, čo sa potom dá ľahko upratať, ľudia. Ty si hovoril, že to bude škaredé, ale... Wow! Dobre, teraz tu bude trošku zlatá posýpka. To je gížek hovado. Ježiš, to moje vyzerá hrozne. Mačieš. Skúste to robiť jednofarebné, myslím si, že niekedy je menej viac. Hotovo. Radšej aj ja už. A to je pekné. To je mega pekné. Však ako ja som chodil na výtvarnú. Ja som študoval umeleckú školu. No, moc to neukazuje na kameru. Ľudia, 4 roky na umeleckej škole, pozrite sa, čo dokážem vytvoriť. Ale keď to chceš dávať reálne na stôl, mohli sme to aspoň zladiť nejak. Tak, toto je moja zeleno-zlatá vianočná ozdoba a Betka má bielu s takou modrou frkanicou trošku. Ja si myslím, že v pohode, Betka, akože čo hovoríš? Čo na to hovoríš? Mne sa to ľúbi. Mali sme to nechať jednofarebné. Jednofarebné? Tak môžeme spraviť ešte 2 jednofarebné a uvidíme, jak to bude vyzerať. Takto vyzerá moja modrá a Betka, pozrite sa, akú peknú zeleno-zlatú šišku urobila. Ideme tu spraviť poriadok a môžeme sa vrhnúť na druhý vianočný DIY. Čo až zlasom? Na naše druhé DIY budeme potrebovať papier, z ktorého spravíte kužel. Ten náš som robil ja, takže vyzerá extrémne retardovane. Plastové lyžičky, malé vianočné gule, ja som menšie nenašiel, ale ak nájdete ešte menšie, tak to bude úplne top. A pištol na hot glue, alebo teda taviacu pištol. Dobre, Betka, potrebujeme poodstrihávať... To polko. Nie je moja práca. Čo? Nie. Asi na takúto veľkosť. Rozhodli sme sa, že nastriekame až celý stromček, potom na zlatý glitter, aj keď moc to ako zlatý. A vyzerá, na kamere to vyzerá dosť pekne. No tak ja, tak počkaj, tak ja ti to budem držať a ty môžeš lepiť. No,
Aj napriek tomu, že sme kúpili až dve balenia lyžičiek, tak ich máme pomerne málo. Samozrejme, keď ich budete mať viac, môžete ich dať nahustejšie a bude to oveľa lepšie vyzerať. Ale princíp je proste takýto. Zoberiete lyžičky, nasúkate ich na ten papier a potom môžete začať prikladať aj gule. Najlepšie bude, keď na to budete používať nejaké obyčajné guličky a nie gule na strom, lebo tam nebude taký ten vrchnáčik. Hviezdu? Nemáme hviezdu žiadnu navrch. Tak dajme jednu gulu navrch. Či to bude hovadina? Čo? Robíš hviezdu z hot glu? Betka spravila tú najkrajšiu vianočnú hviezdu z hot glu, aká môže byť. No, nehnevaj sa, naozaj je pekná. Ideme farbiť, Betka? Yes. Toto bolo ale pekne nápad. Tak, Beťka, veľmi krásne si to nastriekala. Fakt, z každej strany to stieklo. Trošku si sa opustila pri tom striekaní, Beťka. No. Vyzerá to podľa mňa strašne zle. Tebe sa to páči, Beťka? Páči sa ti náš vianočný stromček? Mhm. Áno? Toto nikdy nezaschne. Fuj, dobre, už stačí, už dosť. Fuj. Betka, ako hodnotíš tento vianočný stromček DIY? Na tretie DIY budeme potrebovať čo, Betka? Pištol, cestoviny, spray. Ak by ste náhodou boli málo sfetovaní z výparov sprejových po striekaní tohto krásneho stromčeka, môžete si dať druhé kolo. Ideme z týchto cestovín urobiť hviezdu, ktorú si môžete zavesiť buď na strom, alebo na dvere. Betka, rob hviezdu. Vieš, ak sa robí hviezda? Mm-mm. Ja tiež ne, čiže... Prišli sme na to, ako má tá hviezda vyzerať, ale Betka sa rozhodla, že ona chce, aby tá hviezda vyzerala úplne inak. Takže dáme timelapse zlepenia cestovín na seba. Ja ani neviem, čo som spravil. Čo je toto? Vysvetlite mi, čo je toto? Betka spravila nádhernú hviezdu. Akože tá tvoja hviezda vyzerá fakt jak hviezda, ale to moje neviem ani čo je. A keby si máš 3, tak aj na teba. Čo to je? Čo je toto? Vysvetlite mi niekto čo... Ja sa hanbím za seba, Betka. To čo som spravil? Pozri, ako vyzerá náš strom. Pekne. Ten strom vyzerá oproti tomuto ako najkrajšia vianočná ozdoba. Nie som dobrý vo vianočnom DIY. No akože to tvoje, no to je pohoď. To je dobre. Má vôbec... Kde? Dáš si to na stromček, Heno. Kde som spravil... Heno, vedľa. Kde som spravil chybu? Začalo to, keď si zapol kameru. Máme tu štvrtý DIY, ktorý sa nemá ako pokaziť. Najkrajšie zatiaľ vyšli tieto naše žiarovkové ozdoby, tie sa mi veľmi páčia. Na toto DIY budeme potrebovať čo, Betka? Cestoviny. Uvarené cestoviny a musia to byť mašličky, ihlu a niť, sprej alebo zlaté trblietky. O čo ide, Betka, v tomto DIY? Ide o to, že si vezmete cestoviny, nitku a tie cestoviny musia byť uvarené preto, aby sa cez ne dalo prepichovať ihlu a niť. Spravíte si z tých cestovín reťaz, môže byť dlhá akokoľvek chce, môžu tam byť dve cestovinky, môže ich tam byť 50 a následne, keď budete mať túto nitku spravenú, môžete to buď nastriekať ľubovoľnou farbou, alebo cestoviny potrieť lepidlom a otrblietkovať ich. Malá reklamná vsúka. Selasi.shop. Najlepší obchod s merčom. Oblečenie sa pomaly míňa. Choďte tam a nakúpte, pretože tieto veci sa už nebudú dať kúpiť. Rozhodli sme sa, že už tu nebudeme smradiť sprejom. Ty si sa rozhodol. Rozhodol som sa ja teda, že už mám dosť toho spreju.
Tak, pozrime sa na to, dámy a páni! Toto je hoved. Počúvaj ma! V tom debilnom videu im všetko vyzeralo úplne krásne, oni to nejako musia fejkovať, oni podľa mňa tie... Nevyzerá to najškarečšie, keď je to takéto trblietavé, vyzerá to pekne. Takže toto dávam sem. Nič moc, DIY! Si Betka pripravená na posledné DIY? Neviem už ani čo ideme robiť, takže nie som, ale daj to sem. Budete na to potrebovať voskovky. No tak to ak nikto nezhorí, tak... Pozrite sa, my sme zohnali doma, že Spider-Man voskovky, lebo iné voskovky neboli. Priesvitné ozdoby, ale počúvajte, najlepšie sklenené, nie umelohmotné. My sme nenašli sklenené, takže sme museli zobrať takéto umelohmotné, lebo budete potrebovať takúto tavnú pištoľ. Dovidenia. Alebo teplovzdušnú pištoľ. Táto stala asi 20 eur, je to úplne najlacnejšia podľa mňa, možno sa dá zohnať ešte aj lacnejšia. Princíp tohto DIY je, že si nasekáte rôznofarebné voskovky, vložíte ich do sklenenej, alebo v našom prípade plastovej ozdoby, nahrejete ich touto pištoľou a tým, že sa tá voskovka začne topiť, môžete vytvárať rôzne zaujímavé farebné kombinácie. Ja som veľmi zvedavý, ako toto bude fungovať a dúfam, že teda tu nezhoríme. Dobre, akú si dala farbu? Modrú, zelenú, čiernu a žltú? Mám to v zuboch. Ja sa strašne bojím, že sa to... Áno, začína ma to páliť. Prečo sa to netopí? Smrdí! Fúj! Toto nemôže smrdeť! Smrdeš horný plášť! Nie! Áno, smrdeť to cítim! Topí sa to, ľudia! Ale strašne pomaly a smrdí to extrémne! Ja vidím... Oné, ja vidím dym z toho plástu! Nice! Toto je naozaj skvrrrrr! Dámy a páni, je to toto najhoršie DIY video, aké ste kedy videli? Ja si myslím, že áno, podľa mňa hej, ale a možno sa zabavíte. Teraz ja. Betka! No? Čo hovoríš na naše DIY? Podľa mňa takto dopadne väčšina pokusov, ktoré skúšajú tí ľudia doma. Hej, že majú... Takže to bolo také reálne DIY vlastne. Vyrobili sme nádherný vianočný stromček, nádherné vianočné dve hviezdy a najkrajšie nám vyšli tieto žiarovkové ozdoby, ktoré ešte zavesím. Au, do p***! Lajkujte, komentujte, odoberajte a... Nerobte DIY! Big up!